Miestom otvorenia nového skautského roku pod Tatrami je už tradične rímskokatolícka fara vo Vrbove. Aj tento rok sa tam počas 2. septembrového víkendu stretlo vyše 100 skautov z celého spišského a potatranského regiónu. Nie je tajomstvom, že tunajší farár Andrej Legutky je už dlhé roky zanieteným skautom. K skautingu pritiahol aj viacerých Vrbovčanov. Dôkazom toho je aj úspešne fungujúci 66. zbor Eduarda Korponaja, ktorý patrí k asi 150 člennej skautskej komunite pod Tatrami. Tá už tradične začína nový skautský rok na Vrbovskej fare a my vieme prečo. Väčšinou je to tam, kde je Andy Legutky ako farár. Predtým to bolo niekoľko rokov v Ružbachoch. Potom myslím, že to bolo vo Važci a teraz, keď je tu vo Vrbove, tak je to aj vo Vrbove. 6 skautských zborov združuje viacero oddielov. Skauti mali aj veľký, tak pricestovali do Vrbova z rôznych častí regiónu. Z Krompách sú tu z Levoče, zo Spišskej Novej Vsi, z Kežmarku, z Starej Ľubovni. Myslím, že aj z Važca. Prečo teba lákal skauting a ako dlho sa mu venuješ? No, ja sa mu venujem už dosť dlho, je to už asi 8 rokov. No a takou mojou hlavnou inšpiráciou bolo hlavne stretávanie nových ľudí, nových názorov, aj to praktizovanie tých dobrých skutkov hlavne, ktoré skauti robia. Takže toto. Viem, že skauti musia vedieť prežiť aj v takých náročných podmienkach. Ty ako dievča to zvládaš, nevadí ti to? Nie, my už sme naučení. Všetci z mojej rodiny, ktorí sme skauti, tak aj moji známi, tak my sme už naučení na rôzne nepriaznivé podmienky počas táborov. Počasie bolo tento rok skautskému podujatiu naklonené a tak sa mohli venovať športovým aktivitám na nádvorí. Na mnohých stanovištiach ich čakali neľahké úlohy, s ktorými sa museli popasovať. Darí sa, zatiaľ zranenia neboli. A keby aj nejaké boli, na jednom zo stanovišť už bola prichystaná skupina skautských zdravotníkov, ktorá okrem iného ostatných zasvedcovala do zásad poskytovania prvej pomoci. Za tie roky, možno čo si skautkou, stalo sa niekedy, že naozaj bolo potrebné poskytnúť túto prvú pomoc? Áno, jedna mala zlomenú nohu, sme boli na túre a zlomila si nohu, čiže museli sme pomôcť. A aký by mal byť správny skaut? Určite musí byť čestný a musí byť flexibilný a musí byť ambiciózny. A tiež nezdolný a vytrvalý, a to aj v prípade náhleho ochorenia. No ja mám trochu zdravotné problémy menšie, ale nechcem odísť, lebo to je super, takže sa snažím tu ostať aj napriek tomu. Cieľom skautingu je výchova mládeže k osobnostiam a k formovaniu hodnôt. My prajeme tomu potatranskému úspešný štart do nového skautského roku, veľa elánu a tiež dostatok plnohodnotných členov.